Vážená pani zástupkyňa, kolegovia, milí rodičia a tí, ktorí ste dnes najdôležitejší. Moja prvá trieda veľkáčov. Píše sa september 2020 a ja kráčam celá vystrašená do triedy k mojim prváčikom, lebo neviem, čo ma tam čaká. No keď som zbadala ich oči, lebo v tej dobe nebolo možné vidieť tváre viac, tak som si s úľavou povedala, fú, dobre, sú vystrašení rovnako ako ja. Aj viac. A tento pohľad trval niektorým presne celých 7 sekúnd. A už sa naplno prejavili. A ja som v tej chvíli pochopila, že v tejto triede núdza o srandu nebude. A som rada, že som sa nemýlila. Ukázali mi zo seba všetko. 2 silné hlasy. Moja prvá, úžasná trieda veľkáčov.